make-upová skincare guru, ja, ide nakupovať, ideme si nakúpiť korejskú kozmetiky. Ideme si nakúpiť korejskú kozmetiku. Ideme si nakúpiť... Mne to ani do huby nejde. Ideme si nakúpiť korejskú kozmetiku. Ideme... Bude to divoká jazda. Korejskú kozmetiku všetci vychvaľujú. Takže ideme na to. V tomto vlogu vám neukážem Seoul, v ktorom práve som, ale ukážem vám nákup a čo som si kúpila. Čo odporúčam nie, iba dám jesť taký haul. Lebo... Mám 26 rokov a na tomto ksichte to už je vidno. Tu ideme! Tomto som počula, že vaj to je veľmi dobré. Toto by malo byť veľmi dobré, tento produkt. Tuna. Ale tento. Táto značka. Ešte táto značka s propolisom majú produkty. Add more. Yeah? I think this is enough. I bought shampoo. Nie môžem toľko vecí zobrať. Masks. What is this? Makeup remover. And I need something for your face as well. Do you have some cleanser? Cleanser? Yeah. I know. Kamaráti, ja neviem úplne, čo to bolo. Či to bola nejaká toxická psychóza, no toxická nie. Nejaká nákupná psychóza, alebo skincare psychóza, alebo čo. Tí, kto ma poznajú, vedia, že toto ja nie som. Táto taška je plná kozmetiky. Za celý svoj život ja som toľko kozmetiky nenakúpila a ani som nemala tak celkovo. Tak strašne veľa kozmetiky. No a teraz som to zvládla urobiť na jednom jedinom nákupe v Koreji. Konkrétne v Olive Young. Tak sa volá najväčšie, to kvázi, ako keby dajme tomu, že DM-ka, alebo Sephora, alebo ono majú tam ďalšie kozmetiky, takže dajme tomu, že Sephora, tu na v Koreji. Musela som ísť tu, kamaráti, lebo mi tam hádže zle svetlo, také do modra, vôbec sa mi to nepáči. Pokračujeme. Keď som si žiadala o tento let do Koreji a vedela som, že ho dostanem, tak som, keď som mala tie s nejakými korejskými kolegyňami, tak som sa ich pýtala na nejaké produkty, ktoré si tam mám kúpiť, značky, produkty a takto. Niektoré mi dali nejaké tipy, urobila som si fotky, našla som niečo aj na internete, čo iné kru dávali, napríklad screenshoty, čo si nakúpila aj takto. Takže mala som fotky a podľa toho ja som nakupovala. Neuvidíte tu niečo, že dobre, ja mám suchú pleť a kúpila som si toto. Ja mám masnú pleť a kúpila som si na toto. Neskúšala som to ani, len som videla, aké produkty a dostala som odporúčania na to, aké produkty tu nás sú populárne, všetci sú s nimi spokojní a tie som si kúpila. Snažila som sa brať z každého niečo. Ale prehnala som to. Ja naozaj... Mne proste preplo. Mne normálne preplo v hlave a ja som brala ako besná. Poviem vám to aj ceny. To vás možno budete zaujímať, lebo všetci vie, že kozmetika korejská je veľmi lacná a aj veľmi výborná. Takže ja sama neviem. Doteraz neviem, koľko som platila. Mám tu bloček. Takže ideme si to všetko prerátať, lebo tu majú iné peniaze. A ja som platila kartou a vlastne som to nechcela vidieť, ale pre potreby a účely tohto videa tak si to prepočítam a máte na svedomí moju psychickú aj ujmu mojej karty. Dajte mi čas. No a tieto ich tiež hakibaky. Nechcem akože urážať to absolútne, ale ja tomu nerozumiem. Tu tiež na týchto produktoch je to napísané serum, tak som bola, že dobre, to bude asi serum, ale nejaké zloženie a takto, ja vám to nebudem hovoriť. A tu na tiež len podľa kódov, aby ste videli, ako to vyzerá. Tak... Neviem, posnažím sa. A ešte, kým začneme, počúvajte ma, neukážem vám tieto produkty, kým mi nedáte odber. Čakám. Ďakujem, teraz sa mi to páči. Ide to hore, ale...
trošku by to mohlo ísť rýchlejšie, takže dajte mi ten odber a až teraz môžem ísť na tie produkty. Ideme od začiatku, kúpila som si masky. Takže prvá, tu som úplne nablinzala, takáto karotková. Táto by mala byť Fresh Mask. Prekladám vám to, čo mu rozumiem, hej? Kolagénová maska. O tejto značky Medihill som počula, tiež som na ňu dostala odporúčanie na túto značku, takže preto som si vzala úplne nejakú random masku, ktorá tam bola kolagénová, keďže som stará koza, tak treba už nám kolagén postupne doplňať. Toto som mala na odporúčanie tiež od jednej kolegyne. Masku vzala som si rovno dve. Táto je tiež kolagénová maska. Prečo som si vzala tri kolagénové masky? Neviem. Bola som v Rauši. 4 masky. Oni tam väčšinou majú potom aj také peky, že 1 plus 1. To je väčšinou, neviem, akú to má logiku, ale je to tak. Toto by malo byť nejaké sérum, blemish, kar a ďalej neviem čo. Neviem, vôbec neviem. Dostala som odporúčanie. Rozbalím vám to. Aká je pointa potom tohto videa? Že vám ukážem, čo som si kúpila. Lebo fakt ste sa ma to pýtali. Všetci sa pýtate. Sú to svojke tie séra. Takto vyzerajú. Takto. Blemish Care Up Serum. Tie ceny. Masky, to si pamätám, stáli nejakých 2000 tam bolo niečo. Všetky takto nejako cca stáli, takže dajme tomu, že všetky stáli, máme tu 4 masky, všetky stáli okolo 2000, to je 8, takže 8000 je 5,39 € za masky. 4 masky, 5 eur. To je v pohode? Povedzte vy, ja fakt neviem. Počúvajte ma to, a ja keď vravím, že nerozumiem sa do tej kozmetiky, nie som nejaký kozmetikový geek ani nič takéto, takže nemám len preto, že chcem byť pick me girl, ale ja fakt neviem. Prišla mi raz nejaká otázka, že ako to zvládam v lietadle, keď no zo skincare, iná voda je všade, suché lietadlo jedno s druhým. Ja aj preto som sa nikdy nejako extrémne nezaujímala o kozmetiku, lebo ja som s pleťou zaplať pán boh, nikdy problém nemala. Dobre tu, že sa mi sem tam vyraší nejaká vyražka, tak to je normálne. Ale inak takto, fakt ja som zase to strašne vďačná, ale nemala som akné ani nič takéto. Klopem, neviem, na všetko, čo sa dá, neviem na tieto veci, ale pre istotu. Minule tiež som bola vo Viedni a tu som videla takú výražku, tak som si začala poriadne odličovať tú pleť, tak vyčistila som sa, dala som si ceru, krém a všetko, že mňa aj takéto veci to teda desia, ale nemala som to dôvod, takže preto to je aj zlé, že som sa o tú pleť nejako extrane starala, takže zaplať pán Bohu za moje dobré geny, ale teraz tu budeme dopomôcť, lebo geny nie sú všetko, voňavka nie je všetko. Chceš ma voňať? Musíme sa o to aj starať. Ja si to skúsim nájsť nejaký ten kód. Lebo to inak vôbec. 39 tisíc. Takže 26 eur. 27 skoro eur. Za 2 séra. Asi v pohode, nie? Ale to je dosť. Ja som mala sérum aj za 4 eurá. No, neviem, možno som sa osrala. Ale to sa mi dá, že to je najdrahšie, čo som... Hej, keď tak pozerám, toto je najdrahšia položka, ktorú som tu skúpila. Takže aby ste sa ukľudnili, že to, a ja teda, že len tieto dve veci sú drahšie. Ďalej tu ťahám toner, lebo tiež mi bolo povedané, že to nestačí, že sa odličí. Ak trepem z prostosti, tak ma opravte. Ale že aj nestačí, že sa odličíte a zmiete si pleť, ale potom si musíte dať aj toner, aby ste tú pleť uzatvorili. Tak to je. Miška, povedz mi. Alebo sa toner dáva pred... Nie, to je... Ja fakt... A akože absolútne vôbec, hej. Ja by som mal problém aj vizuálne... A to sa dáva primer, nie? Sa dáva pred make-upom, toto je toner, áno. Dobre, žijem v tom, že toto je na uzatváranie pleti. Ak to tak nie je, ja si to načítam, alebo mi dajte vedieť v komentári. Fakt, ja nechcem robiť do seba, že som tupelo, ale ja naozaj neviem. A už ma bolia nohy, au. Toriden toner, dive in. Malo by to byť nízkomolekulárna kyselina hyaluronová. Ak to dobre prekladám, aj na čiemu ničomu nerozumiem. Aha, a tu sú dve, jaj, a však aj na fotke. Takže máme takýto veľký toner. A malý toner. To inak asi obidva sú tie isté. Hej, takže tu máme cestovné balenie.
Asi to budem aj tak robiť, že niečo napríklad je pre mňa, keď sú takéto dvojbalenia, niečo niekomu dám. Mamke, po kamarátkam alebo takto. Takže tu máte rovné darčeky všetci. 15 700. 10 eur. To je tiež dosť. No dobre, máme toner za 10 eur. Bolí ma duša. Krém na tvár. Dr. G. A vo vnútri sú takéto opäť... Ty vole. Počkajte. Počkajte, lebo toto ja neviem. Máme tu krém. Ďalší krém. Takže ako som mala dvojbalenia. Ešte na vrchu tu je niečo. Inside out. Čo? Pohár. Taková blbosť. Takže dva krémiky, jeden ide mamke, jeden ide mne. 29 tisíc. 20 eur za dva krémy. Žeraj, to je super. Ak to nebude super, fakt sa naseriem, lebo v DM-ke majú lacnejšie veci. Ťahám tu ďalej. Očný krém s vitamínom C. Toning Dark Spots. Keďže vek je vek, potrebujeme niečo aj na oči už zaraďovať, lebo už vidím, že sa mi tam robia poriadne vrázky. Vitamín C, tak toto vyzerá. Značka je Boho. 18 eur aj 20 centov. Na odličovanie som niečo aj chcela. Takže pýtala som sa, to som sa pýtala pani, lebo som nemala žiadne odporúčanie. Takže Deep Clean Fresh Cream Cleanser. Takýto krém. 10 eur necelých, 9. Cica Redol. Toto by malo byť na také nejaké červené spotiky. Ja si o tom ešte viac trošku naštudujem, ale to som mala tiež na odporúčanie. Je to na takú, ako keby, čo tu čítam, na začervenanú pleť a na odstranenie takej tej mŕtvej kože a vytvorenie smooth efektu. Toto má takúto pumpičku. Toto bolo 40 tisíc. To sú strašné palky. Pre Boha, 26 eur, 27 skoro. Je to veľa, no. A ďalej tu mám, ja už nechcem nič. Tak je to niečo. Tiež na odporúčanie. Ale to, čo jem, niečo karotkové. Skin Food značka. A tiež tu je napísané, že dostalo to ocenenie v tom oliu. Ale že čo to je, fakt neviem. Calming Water Pad. Takže upokojujúce niečo by to malo byť. Máme tu toto. Potom tu je... To si mám miešať? Toto? Fucking carrot. Aha, no toto je mas. Čo? Čo s tým mám robiť? A potom tu je toto. Huh? Ako to mám používať, tieto tri veci? Dobre, to chápem, je nejaká maska. Olej. To si... Jak si toto mám miešať, tak ja sa mám aj naserem. Ja nechcem nič pripravovať, ja nemám čas na také pomalé veci. No toto je takto na obrázku, no len keby som nebola splašená koza a niečo pozerala, nielen brala, čo mi niekto odporúči, tak možno by to bolo lepšie. How to use? OK. After... Oh, teším by to sa. Jau. Toto si musím ešte nejak lepšie naštudovať, lebo som toto vôbec nečakala. 21,90. 15 eur necelých. No a dokopy, koľko som platila za celý tento nákup, máme tu 7, nie hovno, bo ešte taxis. 1,89. Dokopy som platila, lebo dávala som tam aj pas, takže mala som nejakú zľavu. 1,799,50. Takže finálna suma, ak mi to dobre ráta, 121 eur a 28 centov. Takto, už keď som akože rátala teraz tie veci, tak postupne som si všetko prerátávala. Tak bola som taká, že pre Boha to bude strašne veľa. Ale takto, tých 121 eur je samozrejme veľa. Pre mňa. Ja nakupujem v DM-ke. V živote som nemala asi nejaký krém zo Sephory alebo z Douglasu. Ale to by som takto skôr porovnala k Sephore a Douglasu ako k DM-ku.
keďže v DM-ku krémy stoja, viete si tie balé veci nakúpiť za 5 eur, ale toto, keďže som tam videla, mali tam aj Laneš kozmetiku, mali tam také tie drahšie, seravé a podobne, takže skôr by som to zaradila do tejto cenovej kategórie, tak na tie pomery je to dobré. Cenovo, ale ak to porovnávate so mnou, čo som tu teraz používala DM-ko, tak toto je drahé. Mám tu všetko, ja podľa mňa to budem používať 3 roky. Viem, že to stráca akože za roku po nejakom čase, ale to budeme používať, niektoré veci aj roznám, budeme to skúšať a dávam niekedy potom vo vlogoch vedieť, či je to fajn, alebo či mi miznú vrázky, to neexistuje, ale či mám brutálnu potom pleť, alebo podobne. S tým, že ja vravím, že ja som zaplať pamuch nemala nikdy problémy, tak nebudem to asi možno vedieť úplne dobre posúdiť, keďže sa o toho ani veľmi nevyznám, ale budem sa snažiť dať vám nejakú recenziu, že či je to v pohode alebo nie. Toto bol len taký haul, chcela som vám ukázať, čo som si ako splašená pod psychózou kúpila v Koreji. Akú korejskú kozmetiku som si vzala a čo mi kolegyne Korejky odporúčili, čo tu fičí. Čakala som fakt, že to bude trošku lacnejšie, ale nech mám takú pleť ako tie všetky Korejky a Vietnamky a Aziatky, lebo spolieham sa na to. Viem, že akože geny neošalíte, ale mám dobré geny, takže malo by to byť super a toto, ak si vezmete tak, že to je nejaká investícia, tak je to asi v pohode tá cena. Ja viem, že ľudia si kupujú krémiky na tváre za 300 eur tie Lamer. A ešte tu mám vzorku. Dali mi tu ešte aj vzorku. Ampulka nejaká smoothing. 80% tam. Uvidíme. Učím sa s vami pre toto video, dajte mi like, odber, napíšte komentár, či sa vám to páčilo, či držíte palce v mojej skincare rutinách. Hej, držne prsty, nech ma to neprestane baviť po dvoch dňoch. Treba to používať, môj život je teraz náročný, letuškovský, iné všade počasie, suchý vzduch v lietadlách, vzduch. Pomaly. Keďže život dáva pleti zabrať, musíme sa o ňu starať. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.